Ako vznikla Guinnessova kniha rekordov? Pivo Guinness je národnou pýchou Írska. Vyrába sa od roku 1759, keď jeho zakladateľ Arthur Guinness podpísal 9000 rokov trvajúcu nájomnú zmluvu v starom zničenom pivovare v Dubline. Obnovil starý pivovar a vyvinul jedinečnú receptúru na svoj charakteristický nápoj, ktorý je dnes jednou z najznámejších značiek na svete. Jedného dňa v roku 1951 sa vedúci londýnskeho pivovaru Guinness, Sir Hugh Beaver, vybral na poľovačku do Írska. Poľovačka bola neúspešná a Beaver nedokázal trafiť cieľ. Ospravedlňoval to tým, že išlo pravdepodobne o najrýchlejšieho vtáka na svete. Rozpútala sa debata medzi ním a ďalšími prítomnými, no nikto nevedel odpovedať na otázku, akú rýchlosť tento vták dosahuje. Odpoveď nenašli ani v knihách. Po tejto udalosti dostal Hugh Beaver originálny nápad. Napadlo ho, že návštevníkom britských krčiem by sa mohla páčiť kniha rôznych rekordov, ktorá by mohla takéto spory vyriešiť. Sir Beaver najal dvoch bratov dvojičky, Norrisa a Rossa McVirterovcov, aby na knihe pracovali. Po zozbieraní informácií bratia napísali knihu za 13,5 týždňa. A v auguste 1955 vyšlo vo Veľkej Británii prvé vydanie Guinnessovej knihy rekordov. Najprv sa plánovalo rozdávať knihu zadarmo v krčmách, aby sa propagovala značka Guinness, ale ukázala sa byť taká populárna, že sa ju spoločnosť rozhodla predávať. O rok neskôr bola Guinnessova kniha rekordov vydaná v Amerike a v mnohých ďalších krajinách. Dnes je Guinnessova kniha rekordov najpredávanejšou knihou a globálnou značkou s kanceláriami v Londýne, New Yorku, Pekingu, Tokiu a Dubaji a s 5 000 zamestnancov.